out there. Yes, Yes. yeah. Got Yes, Sandruš a ona je... Kaťuš. My sme... Toto je prvé video, budeme natáčať GTA 5, najskôr ona pôjde a potom ja pôjdem. Ja ju teraz budem natáčať a potom ona bude ma natáčať. Dobre, takže pustíme sa do toho. No sadni si tam. O, ideme. A som momentálne tu... v mojom Počkajte. O, nie je to najkrajšie. Vyzerám troška hrozne, ale bohužiaľ. Tuto hrá vlastne. Takže choď vonku si toto. No, ale ty mi budeš troška pomáhať, vieš. My si pomáhame. Choď vonku si zobrať to auto. To je izba. Ja, to je moja izba, zabudla som. Vieš, máme tu plno dverí. A to je kúpeňa. Nechcela by som vás tam zaviesť. A nie. Kde sa ide dom? Keby som vedela, kde sa ide dom. Keby som vedela, lebo mám tu plno dverí, chápete? Jo, tak ty nevieš, kde sa ide vonku. No. Nie tu. A toto mám momentálne svoj balkón. Dobre, takže toto všetko z môjho bytu. No, tak počkaj, pôjdem von. Čo vlastne viem? Troška mi pomôže Katka, lebo neviem nájsť tie dvere. Keby som vedela, lebo mám v ruke tablet. Je to hrozné. Lebo aj neviem, že či mieli na telku. To... A inak hráme na Xboxe, hej, keby dáčo. Nehráme na počítači ani na takých. Lebo my nemáme taký obrovský počítač. Môžem? No, poď po schodoch. Ok. Neviem, ako bude to dlhé video. Ani ja, možno. Možno bude to strašne... Počkaj, vystriedame sa, ty pôjdeš. Aby ti prišli počiatí, keď zomrieš, ja pôjdem. Chod si dobrať nejaké auto. Ja si nejaké auto z parkoviska, trebo. Ale tu by som načo nekradla. Pred chvíľou išli tam policajti. Jo, no a čo? Ale máš pravdu. Sexy. Myslím, že sa nám podarí to prvé video vlastne na to. No to prečo ju zabíjaš? No, pardon. Musela som ju zabiť, inak by sa mi dačo stalo. Aj keď neviem čo. O, vykrádam si nejaké auto, čo poviete? To tamto čierne. Áno. Netreba mi ani zarábať. Sú to momentálne pekné auta. Ale ja si vyberám toto. Nespustil sa, ale... Poď už dnu. O záchranka, neviem pre koho. Chcem ísť už aj ja. Také sprostá hudba. Ale choď radšej rýchlejšie, lebo prídu mi rodičia. Ja neviem ako to... Tá cúva! Tým, no. Prepadne. Lebo viete, ona to hrá prvýkrát, takže veľmi není na to profesionál. Ale rozbíjať autá, tak to určite bude vedieť. Vlastne, my sme vlastne traja, ale jedna nám chýba, lebo išla domov. Je to Rómča. Je to Rómča, bohužiaľ. Musí to mať takú prezivku. Už je totálne rozbité. To je sranda na tomto parkovisku. Ale myslím, že by som ich jej mala... No choď už! Nie, vystúpim sa od toho auta. Už som ich strašne som ho rozbila. Jo, tak ani nevieš ísť zvonku z parkoviska. Ej, vôbec na to ani kúsok to nevyhraj. O, chcem toto auto. Čo poviete? Ičko. Zapneme Ičko. No tá rýchlo rozbíjaj to auto, tak nemáme času. Asi pôjdu po mne poliši. Ale inokedy, lebo už idú moji rodičia. Hej.
Tak vlastne toto bude len také krátke video, lebo vlastne už my tu rodičia, my sme tu vlastne boli sami, takže sme mali čas natočiť video. No, rozlúčam. Čaute! Čaute!